Obecný športový klub v Hodruši Hámroch má hneď niekoľko oddielov, ale nás, teda respektíve mňa, dnes bude zaujímať vyslovene futbalový oddiel, ktorý už v tejto obci funguje vyše 100 rokov. Tak, ale nebudeme samozrejme hovoriť o histórii, ale o súčasnosti. Takže v súčasnosti, ako fungujete, respektíve koľky fungujete v tomto klube dnes? Futbalový oddiel funguje pod obcou, ako pod športovým klubom. Futbalový oddiel máme rozdelený na detské a dospelú kategóriu. Detské kategórie máme prípravku, ktorá je U9, to znamená, že žiaci alebo chlapci alebo dievčence mladšie ako 9 rokov. Druhá kategória je kategória do U11, kde sú tiež deti samozrejme zase do 11 rokov. A posledná kategória je U13, ktorú momentálne sme prihlásili ako účastníka do nového ročníka 2023-2024. Zatiaľ, čo sa týka týchto prípraviek, sú bohužiaľ zastrešované len oblastným futbalovým zväzom, je to nižšia súťaž a v tých kategóriách majú obce a široký región zrejme problém, aby deti dostali ich športu a k futbalu ako takému. Takže v U9 je tých mužstiev len 4, v U11 je ich 11 a v U13 sú len 3 mužstva, ktoré dokážu si svoje obce zorganizovať, aby mohli tú súťaž odohrať. Jasne. To sú detská, ale teda máte asi aj dospelých. To sú detské oddiely. Dospelý oddiel je v podstate dlhodobo už hrá. Hrávali sme vyššie súťaže. Momentálne hráme 7. oblastnú futbalovú ligu, ktorej sa nachádza 13 mužstiev. Dlhodobo v podstate sa držíme na horných priečkách, 3. a 4. miesto na konci súťaži, takže myslím, že na našu obec to je postačujúce. No to určite, samozrejme, aj keď ste teda z tých väčších alebo teda najväčších obcí, to sa rozprávame o jednom áčkovom, hej? Áno. Že máte. Ženy nemáte. Ženy bohužiaľ nie, ale viem, že teraz v tomto ročníku, myslím, že pod Bzenicou sa prihlásilo detské mužstvo a to je prípravka dievčat. Dievčat, hej, že. A teda detské vy, dievčatá, lebo vidím, že tam behajú nejaké dievčatá. Áno, je možné, aby samozrejme, aby deti alebo teda dievčence neboli diskriminované, takže samozrejme sa zapájajú aj dievčence, ktoré majú zápal pre futbal, tak sa prihlásia a samozrejme je možné, aby sa s deťmi, aby deti hrali aj dievčence, aj chlapci spolu. A to môžu až do tých 13 rokov byť zmiešané? Môže byť zmiešané mužstvo a dokonca je to tak spravené, aby dievčence, ktoré teda možno fyzicky sú slabšie, tak môžu byť o rok staršie proti svojmu ročníku, v ktorom sa nachádzajú. Takže U9 môže byť dieťa, ktoré, alebo dievča, ktoré je vlastne už 10-ročné. Takže tam sa ten handicap vyrovnáva tým vekom. Jasné. Dobre, povedzme ešte tak len samozrejme na hrubo, koľko vás tak je, možno celý oddiel futbalový, dospelý aj teda, alebo ak viete konkrétne po tých jednotlivých vekových kategóriách, aby sme dostali predstavu o vás, že? Začal by som tými deťmi. Myslím, že U9 tam majú okolo 14 detí, ktoré sú od maličkých škôlkárov až po teda tých prváčikov. Ten ďalší oddiel sa niečo doplňa z tých prváčikov už vyššie, aby teda hrali so staršími deťmi, ale myslím, že tiež ich tam je okolo 10-12. A 13-ročných je, myslím, do 10 detí. Samozrejme, tie súťaže sa hrajú iným štýlom ako dospelácky futbal. Nehrajú sa 11 na 11, ale sú tam počty 4 na 4, 4 plus 1, alebo rôzne kategórie majú rôzny počet hráčov. Viem, že bola kedy teda táto obec mala dokonca dve ihriská. Jedno vám zrušili, postavili vám tam bytovky, zostalo vám tam jedno ihrisko, teda prišli ste teda o jedno veľké ihrisko. Stačí vám to? Bohužiaľ je doba taká, že jednak bolo treba rozvinúť obec zrejme tým štýlom, aby ľudia mohli prísť do obci, zase noví, a tým, že tých detí je toľko málo a záujem o šport výrazne klesá, tak nám úplne stačí jedno ihrisko, kde deti dokážu trénovať, hrať a v podstate sa zabaviť ešte na tom ihrisku.
Dobre. Viem, že zase na druhú stranu vám pár rokov dozadu obec zrekonštruovala, no vám teda respektíve si zrekonštruovala športový dom a teda tam aj tie vaše priestory od šatní až cez sprchy. Teda ako ste spokojní, čo by vám eventuálne ešte pomohlo? Samozrejme, takúto pomoc nedostane hociaká obec. Určite sa o to uchádzali v rámci nejakých fondov. Je to vynikajúca vec, lebo obec určite ušporí na energiách. Dokázali sme zrenovovať či okná, či nejaké fotovoltaické články sa dali na budovu, takže energeticky sa to ušporilo a dúfame, že budeme ešte schopní fungovať a aby nás niekto mohol financovať, nakoľko sme pod obcou stále. Jasné, jasné. No a obec teda, čo by vám pomohlo? Chýba vám ešte niečo? Pomáha vám obec v tomto zmysle nejak dotačne, alebo... Obec nám pomáha určite. My sme obecný športový klub, takže obec nás v podstate zastrešuje. Každý rok, keď sa rieši rozpočet obce, tak my vlastne z rozpočtu obce sme financovaní ako oddiel športový. A teda nie je to len futbalový oddiel, ale sú tu oddiely, ktoré je kolkársky, nohejbalový, volejbalový oddiel, turistický oddiel a samozrejme futbalový klub. Mm-hmm. A doplácajú si tí rodičia trebárs na tieto krúžky, krúžkovú činnosť? Áno, máme to zavedené tak, že kvázi je to na dobrovoľnej báze, ale sú tam nejaké minimálne poplatky, ktoré si rodičia dokážu uhradiť a majú to deti potom v rámci svojho tímu alebo teda svojho oddielu. Môžu si za to kúpiť občerstvenie alebo sa teda niečo im kúpi, keď deti majú nejaké ukončenie. Mhm. Dobre, to sme sa doteraz rozprávali o nejakom tom technickom zázemí a vybavení a čo ľudské zdroje, teda narážam práve na nejakých trénerov. Máte ich dostatok alebo zápasíte alebo máte nejakých externistov doslova od inokadiaľ? Ľudské zdroje je najväčší problém, čo sa týka športov, si myslím. Musí byť na to odborník, musí byť na to zanietený človek, ktorého to baví a zaujíma a dokáže s deťmi pracovať. Chvála Bohu, čerpáme z toho, že máme hráčov, ktorí hrajú za A-mužstvo a venujú sa aj svojim, ale aj deťom iným. Takže majame tak, že je tréner, ktorý má svoje dieťa v oddieli a dokáže trénovať aj iných. Takže tak ich máme namotivovaných, že sa snažia vyhovieť. Nemáte externistov? Nie, nie, nie. No ale títo oteckovia, nazvime to, majú aj nejaké trénerské kurzy? Alebo to... Áno, áno. Čiže oni si normálne spravili? Hej, že... Áno, majú trénerské kurzy, porobené licencie, aby mohli v podstate deti viesť a trénovať. Premôžeme? Okrem toho, že teda sme sa dozvedeli, že chlapi z Ačka aj trénujú, samozrejme legálne, teda majú porobené kurzy, tak máte vy na starosti ako jeden z oteckov, teda neviem, či máte aj svojich potomkov tu na starosti nejakých tých mladých a detí. Ako vyzerá taký tréning takého malého chlapca, respektíve aj dievča? Sme sa dozvedeli, že môžu byť aj dievčatá. Áno. Takže ono vlastne, čo sa týka tej mládeže, snažíme sa ich učiť tie základy toho futbalu a aj samotného športu, hej. A ako ste mohli aj vidieť, dneska prebieha tréning u 11 a u 13. Snažíme sa čo najviacej, aby zapájali aj tie špičky v tréningovom procese, pracujú s loptou a samozrejme pri deťoch je veľmi dôležité, že nastavíte ten tréning tak, aby to deti bavilo. Mm-hmm. Hej. Robíme rôzne nábory dvakrát do roka. Áno, mali sme, teraz budeme zase opakovať v septembri. Posledne, čo sme robili pre U9, malo to dosť veľký efekt, že teda tu sme už aj nejakých 6 chlapcov nových získali. Neboli to len chlapci z Stadielto, ale sú aj zo Žarnovici, alebo máme aj z Voznice aj tak ďalej. Hej. Mm-hmm. Takže snažíme sa tú mládež čo najviac zaujať. A samozrejme máme aj dospelákov a družstvo, kde teda je to tiež veľmi dôležité pre tú mládež, lebo vlastne deti robia to, čo dospelí, alebo to, čo ich rodičia, tu mám ako aj dceru akurát, trénuje, hej, takže je to normálne aj veľa hráčov, tu má aj svojich detí, takže snažíme sa byť príkladov aj samotné v tej, aj na irisku a aj mimo toho, lebo hovorím, že ono je to jedno s druhým
Jasne. Nejako prepojené. Spomenuli ste, že ste robili aj teraz, teda, že budete tento mesiac ešte robiť nejaký ten nábor. Čo očakávate od takých malých detí, respektíve aj mládeže, teda čo musia spĺňať, čo zistujete u nich a ich testujete nejakú telesnú zdatnosť pri tých náboroch? Tak testujeme, my sme hlavne sme radi, keď prídu, že chcú športovať, hej, že vôbec a potom, prídu. Že áno, a keď prídu, tak sme rádi za každého jedného, hej, či to je dievča alebo chlapec. Uh-huh. A potom už, keď ukáže záujem, potom už postupne sa im na tých tréningov venujeme. Uh-huh. Čiže áno, takže netestujete ich hneď v behu? Hneď na pri toch náboroch nie. Skôr mali sme teraz aj týždenný kemp, ktorý prebehával, hej, to bývalo to od 8 rána do 15 hodine, kde mali dvojfázové, dokonca aj trojfázové, a tam sme teda tie deti testovali, hej, a už tam bolo aj vidno, tí, čo boli na tom kempe, že už nejaký výsledok tam väčší je, hej, takže, takže tak, čo sa týka tej mládeže, hej, tam máme väčšinu domácich trénerov, v U9 trénuje Tomáš Gulaša, momentálne tu tréning U11, to je, trénuje ich Michal Danko a Lukáš Listofer, a vlastne U13, alebo deti do 13 rokov, trénujem ja spolu s Radoslavom Supukom. Uh-huh. Hej, takže očakávame, že ak teda to pôjde dobre, že postupne budeme pokračovať aj z kategórie U15, že ju znovu obnovíme a tak ďalej, aby sme mali vlastne aj z toho Ačka, čo čerpať v budúcnosti, lebo už my starší, dúfam, už pomaly, aby sme mali, aby nás mal kto nástupcov svojich vychovať. No a teda máte ich dosť v týchto jednotlivých kategóriách, či by ste kľudne prijali ešte aj ďalších 20? Tak, kľudne by sme prijali, áno. Čo viac detí, hej, síce aj viacej starosti, ale viacej radosti. Takže rádi privítame, hovorím, stále, nielen keď robíme nábor, ale hoci kedy sa môže, kto ukáže záujem, môže prísť na tréning. Takže za vami stačí vás osloviť, že áno, má budne, záujem. Alebo trénerov, a není problém. No a teda tým chcete povedať, že v podstate je vo všeobecnosti malý záujem detí o šport, áno? Že bola, kedy to bolo lepšie? Tak ako ťažko povedať, možno je tá doba troška iná, kde teda ja si pamätám, keď som bol dieťa, že neboli ani tie mobily, ani vlastne tieto iné veci, kde my sme vlastne trénovali celý deň vonku, hej, okrem tréningu, a momentálne je to komplikované, a preto sme radi ozaj, že oni vlastne, keď prídu na ten tréning, že vieme, že nepresedia doma na tých mobiloch, hej, že teda otrhneme ich, a samozrejme, že teda ten šport samotný, že teda im pomôže v tom živote, že nájsť si tú nejakú správnu cestu, aby nejako neodbočili niekde, kde netreba, takže myslím si, že ten šport im môže veľmi, veľmi pomôcť, kde teda aj spolupracujeme aj s rodičmi, hej, takže tréner nie je len tréner, ale na tom irisku aj druhý rodič, kde teda musí pomáhať, hej, pri tej výchove dieťaťa, hej, takže myslím si, že je to veľmi dobre, keď dieťa športuje a môže z neho niečo byť, nielen aby neho vlastne vyrastol dobrý človek. Dobre. Ako vyzerá taký tréning? Čo s nimi robíte v podstate? A nerobíte oproti teda dospelým, čo trénujú dospelí, tak s deťmi to nerobíte, lebo? Tak ono vlastne u tých deťoch je dôležité, aby sa naučili tie základy. Hlavne tam je dôležité v tom veku, aby ste ich naučili správne behať. Mm-hmm. Aj to nejaké základné cviky, lebo aj máme problém, že niektorí nevedia spraviť ani klik, hej, takže na tom kempe sme prišli na to, že robíme, hej, aby s vlastnou váhou vedeli robiť, hej, či už sú to brúšaky, kliky a tak ďalej. Samozrejme, netreba to preháňať, a tiež ich treba v tom mladom veku naučiť správne behať, aby boli na špičkách, čo teda, lebo keď budú mať 25, to už sa nenaučia. Takže tu je teda ten základ, a tu, keď ich to naučíte, tak to im teda v tom
aj v samotnom športe to veľmi pomôže, hej. Takže kombinujeme to, zapájame aj tú loptu, na konci si vždycky zahrajú, lebo oni vždy sa pýtajú, ideme hrať futbal, poďme hnedať futbal, no, nie. Kvôli tomu chodia, hej, ale im hovoríme, ale najprv musíte si niečo odmakať, niečo naučiť a futbal na konci sa hrá, hej, ako vždy. Odmena. Ako odmena vždy im povieme, že ak budete poslúchať, to bude hrať futbal. Hej, ale väčšinou, že hrajú ten futbal na konci zápasu, na konci tréningu. Nemôžete ich sklamať, predsa. Takže, dobre, tak. Na záver, čo by vám vo všeobecnosti teraz ako klubu možno pomohlo? Aby ste sa niekam možno vyššie dostali, alebo možno v tom zázemí technickom, ľudskom zázemí je niečo? Myslíte sa na podmienky, samotné podmienky? Áno, alebo ste vlastne spokojní a je to tak, tu v Hodruši, Hámroch, ako ideálny stav v podstate? No tak ono, ako podmienky sú dobré na trénovanie, áno, však šatne, športový dom je prerobený. Samozrejme, že myslím si, na obec je to na dobrej úrovni, len samozrejme, že dá sa, vždy sa dá lepšie, a čo sa týka toho, čo nám chýba, tak niekedy bojujeme s tým ihriskom, hej. Chceli by sme spraviť to umelé zavlažovanie ihriska. Dúfam, že sa nám to podarí, kde teda, hlavne v lete nám to robí problém, že teda ihrisko je suché, menej vody a tak ďalej, takže ak by sa nám to v budúcnosti podarilo, že spraviť to umelé zavlažovanie, myslím, že by to ihrisku veľmi, veľmi pomohlo, hej. Chceli by sme tú tribúnu troška opraviť, hej, hlavne tie bočné strany, a myslím si, že ostatné veci, že sú v poriadku. Čiže dalo by sa povedať, že v podstate ste ako klub spokojní s tým, čo máte? A áno, tak s tým, čo máme, sme, hej, čo sa týka aj oblečenia a tých tréningových pomôcok, to ako ozaj máme dosť, máme s čím a v čom teda trénovať, čo je teda hlavne. To podstatné. Irisko máme, takže. Jasné, ľudí tiež. Ľudí tiež, už záujem je, a hlavne by som sa chcel poďakovať rodičom, trénerom, deťom, fanúšikom, všetkým, čo teda sa podielajú, alebo teda pomáhajú, aby futbal na tejto dedine mohol byť a čo najdlhšie, aby o to bol záujem. Takže už vám len teda zapriať, aby ste v tých tabulkách stúpali stále rokom a rokom vyššie a vyššie. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.